Chlapi, tak poďme to pivo vrátiť, aha, víni 6 km, veď to musíme reklamovať. No, 3 flašky a na ňu. Víňa. Čo máme, porobiť riadne. Ktoré pesničky zase? No tie, čo máme. A ktoré máme? Sklad, tie tri, čo spravuje Karo. A tri, čo spravuje Karo. Na poli a okolo zapalky. Veď len jedna je. A tri, dám to tebe urobiť. Však tri sme spievali. Ale tri. Ale to sa dá urobiť. Ale práska tu. No veď v poriadku. Čo ja tak povedal, ale nemáme ako chytiť. Urobíš hrčku. Skôr sa neutrží. No neviem. Valdo, ty si gitarista. Ty si gitarista. Tak daj mi dačo činky. Stále druhú. Synom náčelníka. Pil desiatku, čo? Kriminálky z Volenskej sme malovali azbukov po cestách, idite domov. Ja som držal pixu s barvou, bo ja som ešte azbuku nevedel vtedy. Pixu si držal? Ale pixu si vedel. Pixu s barvou bielou, má štetku v ruke a maloval, rozumieš? A vtedy si vstúpil do podzemného hnutia. Ako ohlásili televíznych novinách. Že už začína presun, 23 tankov už odišlo. Ale už aj dáku letku už odtrepali preč, nie? Od nás. Husáciu. Hej. Sem, môže už. Dobre, aby boli sa svetli. Ďalej nepôjdeme. Dobre, nie, ďalej nejdeme. Poďte na to. Nestavím. Poďte na to. To je dobré. Áno. Nie tento viacem? Čože? Tento viacem nie. Nie, dobre, dobre. Z druhej strany bude viacem. Ja mám stromec, kde si nechali. Tak, dobro. Norka je programová. Všetko u nás dostáva. Na samom zhora, to je jedno, tak hovorím.
Stade to? Nič. Po, stomiť, no. Stade to stomiť, nie? Hlava? Hej, z tejto strany. Moje kokocky tu vlastne povedzlo. Naopak, ja... Ale pravú vyťahnuť. Pravú vyťahnuť? Na Valda. Vyťahnuť. Hej. Hlavu